Namaste, milí. Je 5. januára, presne 5 hodín podvečer. A začíname výklad pre rok 2022 pre 5-ky a 6-ky. Opäť uvidím, ako to dnes pôjde. V každom prípade táto energia mi nahráva. A ešte navyše pred pár minútami sa Matúš rozlúčil, robil tiež balíky a Matúš je 5-ka životné číslo. Do toho volala Erika Gracáková, pozdravujem. Duhový bojovník, všetky tieto úžasné sviečky sú dielom tej úžasnej, toho úžasného páru Peťa a Eriky Gracákových. Takže všetky energie načítané mám. Určite to bude sledovať aj mama, ktorá je Peťka z 32-ky. Náš ocko bol Peťka. Proste okolo nás všetci umelci, všetci milovníci života, milovníci prírody, herci a ľudia, ktorí sú mierotvorcovia a nosia so sebou pohodu, lásku, ktorej podstata je sloboda, ľahkosť bytia. A majstri múdrosti cez vlastnú skúsenosť, to sú 5-ky. Takže vítam pri tomto videu všetky 5-ky. Všetkých, ktorí ste zo dňa narodení 5., 14., 23. 5-ka symbolizuje vaše dary, vaše schopnosti, ktoré ste si priniesli sem do života. Pokiaľ je 5-ka vaše životné číslo, je to vaše poslanie, je to váš účel života, vaša misia. A 5-ka symbolizuje voľnosť, vnútornú slobodu, ľahkosť bytia, pravú mieru, umenie vnútornej harmónie, ani moc, ani málo. Tú zlatú strednú cestu, kde Buddha hovorí, že to je práve tá cesta k osvieteniu. Keď príliš napneš strunu, praskne. Keď ju nedoladíš, nebude hrať. Čiže je to cesta stredu. Cesta, ktorá opúšťa tie extrémy. A preto 5-ky často v živote ich účelom je oslobodiť sa od akejkoľvek závislosti alebo nepriamosti, extrémov. Preto 5-ky si často vyberajú partnerstvá, v ktorých majú poznať umenie odpútania sa. Preto sa stretávajú so žiarlivosťou. Buď oni žiarlia, pretože je tam strach zo straty, alebo ten partner na nich žiarli. Preto je veľmi dôležité, aby práve tento rok, rok 2022, v ktorom sme všetci v kolektívnom, ako kolektívne vedomie, vo vibrácii 6-ky, ktorá je láska, krása, harmónia, spojenie, prijatie, objaviť dary duše, objaviť silu lásky plného partnerstva a vzťahov, odpustenia. Vy, milé 5-ky, ste po celý rok 2021, bol to váš rok. Čo to znamená? Boli ste v súlade s tými energiami roku. Preto ste mohli zažívať veľké, prelomové okamihy pustenia, oslobodenia. Vy ste boli zároveň tí, ktorí svojou energiou,
svojimi darmi alebo svojimi skúsenosťami z vášho života na ceste k vášmu poslaniu stať sa tým vnútorným majstrom a múdrosťou. Vy ste boli práve tí, ktorí ste udržovali tú frekvenciu oslobodenia sa, čo bola výzva predchádzajúceho roka pre nás všetkých. Všetky tie tlaky, manipulácie, obmedzenia, strachy, informačné zmetky. To je tá výzva, ako nájsť tú cestu. Oslobodiť sa, to nie je útek. To je cesta usmernenia vedomia. A nájsť spôsob, ako cez hudbu, umenie, ľahkosť, nastavenie vedomia. Vystúpiť z toho chaosu a byť nad tým, ako vták, ako orol. To nie je útek. To je múdrosť nachádzania toho stredu. Cez stred, cez prijatie všetkých tých protikladov, čo je zároveň tá energia tej šestky. Nachádzate cestu k tej slobode. A preto v spojení s energiou šestky, s vibráciou tohto roka, v rámci celého tohto obdobia 2022, 6 plus 5 je 11, pre vás je to energia alebo výzva neutrality. Prijatia obidvoch polarít. Svetlo, tma, dobro, zlo. Očkovaný, neočkovaný. Nájsť tú cestu tej neutrality, pretože tam sa stávate tým kanálom a tým nástrojom pre vyššiu moc. Tento rok aj v oblasti vzťahov pre vás bude dôležité odpustenie. Tá 11-2 je očistiť srdce. Pustiť všetok odpor, všetko napätie, ktoré v sebe máte. Tento rok vám život do cesty prinesie výzvu odpútania sa vo vzťahoch, ktoré už nie sú funkčné. A zároveň prinesie vám nové, inšpiratívne vzťahy cez dohodu duší, ako náhle dozriete do určitej úrovne vedomia. Pritiahnete k sebe vzťahy a nové vzťahy, ktoré vás budú viesť k novému objavovaniu, tvoreniu, zažívaniu. Pre vás je tak dôležité dobrodružstvo, ľahkosť bytia, nepripútanosť. A vtedy to nasledujte, ako náhle príde nejaká inšpirácia. Vesmír má rád to okamžité konanie. Nasledovať tú intuíciu hneď. Pretože takto funguje energia vesmíru. Podobne ako včera, v polerieke my máme ten veľký prameň, podzemné pramene, po celé Vrícko. A kedysi to bolo nádherné jazierko, teraz je tam taká vodáreň, ktorá vlastne odvádza tú vodu do Prievidze. A Prievidžania pijú našu vodu, ahojte. A časť toho pramenia ide ako prepad do predediny. A keď je ten prameň silný, je to úžasné, pretože zapravíme tú vodu a kúpeme sa v tom. A včera mama pribehla domov, že ide veľká voda. Bolo to úžasné, boli 3 stupne a kúpali sme sa v tej vode. Väčšinou a veľmi pravidelne sa v tom kúpame, v tom pramení, pretože je naozaj čistúčka, kryštáľovo čistá voda, ktorá si stále udržuje tú teplotu tých 4 stupňov. A to som chcela povedať s tou Peťkou. Mama je Peťka a
a okamžite ako cíti nejakú inšpiráciu, ona nečaká, je príliš slobodná na to, aby rešpektovala iných. To je tiež veľká výzva, ale hneď zhodila šaty a už aj bola v potoku. Takže peťky nás učia nasledovať okamžitý vnem. A vtedy to má tú silu, vtedy to má tú esenciu dobrodružstva. Takže, milé peťky, vás sprevádzajú majstri z nášho balíčka týchto karát. Dneska som tu v Martine, takže budeme pracovať s týmto balíčkom svetelných majstrov, s orákulom života a s archanielskými kartami. V tomto balíčku svetelných majstrov tá peťka je Mahachohan, veľký majster, ktorý zjednocuje energiu všetkých majstrov. Vedie nás, aby sme prebudili naše jemné zmysly vnímania, aby sme sa oslobodili od zaťažujúceho vedomia, od tlakov, aby sme svojim vhľadom vystúpili zo všetkých dohôd duši, ktoré už nám neslúžia. Oslobodili sa od nich. Pomáha nám rozpustiť v sebe všetky prekážky, starosti a obmedzenia. Pomáha nám k jasnému vhľadu do nášho života. A zároveň Viktory. Nastaviť vôľu a plameň svojej vôle tak, aby nám tá vôľa pomáhala nasledovať svoj zámer až k víťazstvu svojej duše. Nie víťazstvo nad niekým, ale víťazstvo nad vlastnou lenivosťou, strachom a obmedzeniami. Bude to pre vás rok vzácnych naplnení dohôd duší, jedenástka božských dotykov, božskej spravodlivosti, presne tam, kde máte pocit, že energia je zablokovaná. Iba si privolajte anielov, privolajte si lásku božského zdroja a zostaňte v strede, v neutralite a pozorujte. Tak, a teraz výklad. Ja si to opäť dám takto. Páči sa vám to? Keď to takto už pri peťke robím, len za každým je to inak. Tak. Orákulum. Keltský kríž. O čom to je? Sila. Čo tomu podporuje? Svetelní majstri. Vzostupení majstri. Duchovný svet. Čo prichádza zhora? Prebudenie. Čo je vo vnútri? Fénix. Pozemská sila. Minulosť, súcit. Čo máte robiť? Seba prijatie. Momentálne. Cisár, majster. Hmoty. Čo tomu podporuje? Čo prichádza zvonka? Sofia. Princíp vyššieho ja. Čo podporuje tomu? Korene. A kam to vedie? Božský prúd. Neviem, či to vidíte. Tak. Budem vám to ukazovať takto tiež. Yeah.
Toto je rok. Dotyku Božích sfér. Doslova je to pre vás rok, na ktorý ste čakali. To, čo prichádza zhora, je ochrana božského plánu. Znamená to, že buďte veľmi pozorní a bdelí, aby ste udržali svoju myseľ v neutralite. Nech sa deje čokoľvek, udržte si svoj posvetný stred. Nehodnoťte, neposudzujte, nešomrite, nesťažujte sa. Veci majú vyšší zmysel. Buďte tým prúdom svetla, tým pilierom pre všetkých ľudí okolo vás, ktorí budú prechádzať čímkoľvek. Buďte tou neutrálnou energiou božskej lásky v pochopení a v prijatí svojho života. A tým sa vo vás budú odomykať energie posvetnej sily. Budete proste prechádzať skúškou pochopenia, prijatia a poznania, že všetko také, aké je, má vyšší zmysel a je dokonalé. Tým sa bloky uzamknuté vo vašom vnútri budú odomykať a aktivovať a vy budete v sebe prebúdzať prítomnosť majstrovskej sily, tých svetelných majstrov, tých rôznych odtieňov božskej sily v pozemskej hmote, v pozemskom tele. Stávate sa majstrami svojho života tým, že zušľachtujete, to je ten aspekt 5, 14, alchymia, božská alchymia, že zušľachtujete v sebe svoje svetlo a svoju múdrosť cez to, že budú aktivované rôzne, že v priebehu toho dňa alebo toho života budete prechádzať rôznymi situáciami, ktoré budú aktivovať a spúšťať tie gombiky, tých vlastností, ktoré, tých kvalít, ktoré ešte nie sú, nemáte spracované. Hnev, zlosť, smútok, úzkosť, závisť a tak ďalej. Bude dôležité, aby ste ich pozorovali. Čo bude podstatné vo vzťahu k vám, je seba prijatie. Nebuďte na seba prísni, nebuďte na seba moc kritickí. Naopak, len pozorujte. Pretože vy ste kľúčom vnútornej slobode. Ak je vaša peťka zo dňa, je to váš dar. Ste proste nezávislá bytosť. Aj pre vás je tento výklad. Ak je toto ako poslanie pre vás, všetky možné skúšky vám prichádzajú, aby ste sa tým stali, aby ste sa stali vnútornou slobodou. Ale pre vás to prijatie, to seba prijatie je ako kľúč k tomu, aby ste mohli byť tým súcitom aj pre iných. Ako môžete, alebo ako môžeme dávať lásku alebo byť zdrojom lásky, pokiaľ my vo vnútri nemáme radi seba a sme vyprahnutí. Preto je dôležité a preto aj tu v tomto výklade, ja to idem tak nastaviť, ak by to fakt bolo vidno. To, čo máte robiť, alebo tam, kde je dôležité nasmerovať tú pozornosť, táto karta symbolizuje v tom výklade Keltského kríža, čo máte robiť, je seba prijatie. Vo vnútri sa prebudza tá pozemská sila a moc. To znamená, ľudia budú cítiť, čím prechádzate a budete stelesňovať určitý
To je portál tej lásky, tú pomoc. Momentálne systém. Najprv je štvorka, potom je peťka. Čo to symbolizuje? Štvorka je symbolom a archetypom muža, systému, disciplíny. Sú veci, ktoré máte pod kontrolou a držíte ich pevne vo svojich rukách. A je to dobré. Oprite sa o to, čo vám funguje. Oprite sa o tie piliere, o tie vlastnosti, o tie princípy, o tie obrady a rituály, ktoré vám dávajú zmysel, ktoré sú živé. Všetko ostatné pustite. Oslobodte sa. A to, čo vám pomôže v tom sebaprijatí, je vnímajte, ako pri vás je vaše vyššie ja. Tu je to vlastne, stelesňuje to princíp Sofie. Ten Boží aspekt, na ktorý sa máte zamerať a ktorý je pri vás neustále a cez vás túží spoznávať svet a tvoriť svet, je vaše vyššie ja. To je ten najbližší vzťah. Ten, s ktorým keď sa spojíme a prepojíme, tak naše vedomie je večne živé. Čo tomu podporuje? Korene. Tomu procesu a kam to vedie? Prúd svetla. Korene nie sú len rodičia, ale rodičia sú princípom úcty k našim koreňom, k našim koreňom našich vlastných minulých vtelení, našich vlastných minulých skúseností, našich vlastných princípov. Keď si uctíte a uctíme svoje korene, vážime si svojich rodičov, svojich predkov. Korene nášho stromu života sú živé. Sú vedomé, sú zdravé. Čerpáme živú silu do našej prítomnosti. Oprite sa o svoje korene. Vážte si svojich rodičov. Poďakujte im za život. A vtedy aj sa tá energia kundalíny, čo je prvá karta, osmička sila, vtedy tá vaša kundalíny začne rásť. Vtedy všetko, čo bolo oslobodené z oblasti tých čakier, začne vytvárať plynulý prúd svetla od muladhári. Múl je koreň od koreňovej čakry. A začne stúpať cez svádištánu, cez druhú čakru partnerstva, cez tretiu manipúru, štvrtú, anahatu, srdce a tak ďalej. To znamená iba cez to seba prijatie, prijatie tých rodičov, kde sa aktivuje tá sila toho, tých koreňov, toho seba prijatia, prijatie seba ako dieťaťa, prijatie svojej rodiny. A potom to už stúpa. Čaká vás rok, kde tej jedenáske, toto je tiež 37, 11, 5 a 6 je 11. 11 je taká vaša dôležitá energia v tomto roku. Stávate sa vteleným anielom pre seba i svoju rodinu. Cez vás Boh dýcha. Cez vás a vašu prítomnosť sa môžu oslobodzovať cudzie energie do svetla. A zároveň cez vás a vo vašej prítomnosti sa môže vyživovať priestor, silové pole skupiny, vašej rodiny, ako výživa, ako božská výživa lásky. Sprítomňujete energiu pravdy, lásky, odpustenia. Takže
Akí majstri vám v tom pomáhajú v tento rok? Samozrejme všetci, ale tento výklad špecifický. Jadro Zeme, prvá dimenzia, Gaia, Ashtar Sheran, desiatka a ešte jeden. Stačí, mi prišlo. Takže, prepojenie s jadrom Zeme. Prepojenie so živým kryštálom uprostred stredu, srdca Zeme. Je tá najmocnejšia energia uzemnenia a ukotvenia. To je ten koreň. Môžete si predstavovať, ako každý deň z vášho srdca vyšlete lúč svetla do srdca Matky Zeme a doslova pocítite, ako sa tam ukotvíte. Vtedy vaše vedomie sa ocitne tu a teraz. Vtedy ste prepojení s výživou Gáj. Vtedy v priebehu celého toho dňa vám prichádza ladenie, pretože vy, Peťky, ste tak prepojení s tým ladením, s tónom, s hudbou sfér, s vibráciou, s frekvenciou. A toto prepojenie s Gájou vás bude neustále vyživovať s múdrosťou vašej Akáši. Akáša je knižnica záznamov. A je to múdrosť všetkých našich skúseností a osvietení zo všetkých minulých životov, a nie len našich, ale sú tam nahraté všetky spomienky a záznamy celého ľudstva. A vy toto budete načítavať vždy vtedy, keď vaša myseľ bude v neutralite a budete otvorení tomu. Čiže ste napojení na múdrosť Gáji, múdrosť Matky Zeme, liečenie a silu. A zároveň, až vtedy, keď sa ukotvíte, to sú ako korene a krídla. Až vtedy, keď tie korene sú mocné a silné, môžeme rozpínať krídla. A tie krídla sú tie aktivácie, a tuším, aj v predchádzajúcej, myslím, že aj štvorka alebo trojka mala Ashtara Sherana. To znamená, že v tento rok bude skutočne veľmi mocné spojenie nielen s našou pozemskou rodinou, ale aj s našou kozmickou rodinou. A tu je ten Ashtar Sheran. Aktivácia svetelných kódov zostupu, aktivácia hviezdnych kódov, galaktických kódov. To sú všetko určité kryštály vedomia, ktoré ako náhle vzostúpime na určitú úroveň frekvencie a sily, aktivujú sa v nás a prechádzame tým poznaním, tým aha momentom, tým uvoľnením, tou prirodzenou, tým prebúdzaním sa do galaktickej múdrosti. A potom Matúš zase príde s novou hudbou. Monika namaľuje ďalšie kódy na sviečky. Mama zase zrýľuje ďalší hektár pôdy a nasadí viac semiačok. A spustu ďalších. Aha, a ešte, aha. A Desanka uštrikuje ďalšie deky. Takže to sú, prechádzame naozaj reaktiváciou nových síl, nových energií. A tento rok nám v tom pomáha, že sa prepájame šestka s tým najvyšším potenciálom, ktorý ako božské bytosti vo fyzických telách nesieme. Tak všetko dobré, Peťky. Aha. A ešte anielská sila, anielské, archanielské kľúče pre poslov svetla v čase planetárneho zostupu. Inaté. A vedomie jednoty. Archaniel Haniel. Archaniel Haniel je archaniel, ktorý je veľmi spojený s múdrosťou Atlantídy, ktorá sa aj v tomto roku aktivuje vo všetkých
Pretože ten Neptún v konjunkcii s Jupiterom v rybách je presne toto. Aktivácia tej múdrosti, liečenia, tej posvetnej duchovnej múdrosti Atlantídy. A aktivuje sa to v našej inaté, to znamená v tej intuícii nášho tela, v tom systéme, ktorý prepája, je prienikom všetkých tých jemnohmotných tiel, tých subtilných tiel v tom našom fyzickom tele. Inaté nesie kódy prepojenia kozmického vedomia, planetárneho vedomia v našom pozemskom vedomí. Toto sa aktivuje. Môže sa to naozaj prejavovať rôzne. Mami vysokým krvným tlakom, pokiaľ nenájdeš tú pravú mieru. Tam je veľmi dôležité, keď si unavený, oddychni si. Keď cítiš, že máš niečo robiť, choď do toho. Ale rob to, čo cítiš. A vedomie jednoty. Vnímaj lásku Boha vo všetkom a všade. Tak, milované Peťky, nech sa vo vás prebudza to vnútorné majstrovstvo tým, že si dovolíte rásť. Tým, že si dovolíte byť citlivý, vnímavý ku svojim pocitom. A tým, keď cez súcit vnímate príbehy iných a dovolíte si, aby ste pri nich boli tým živým kanálom, portálom svetla, živým prúdom božskej lásky. Namaste.